Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás videonávod na detské háčkované pončo Lilia. Nemusí ísť len o detskú veľkosť, môžete si vytvoriť svoju vlastnú veľkosť. V návode sa dozviete ako na to. Návod je vhodný aj pre začiatočníkov a budete potrebovať vedieť, ako vytvoriť základné očko, reťazkové očko, krátky a dlhý stĺpik. Všetky tieto základné prvky háčkovania nájdete u mňa v zozname Škola háčkovania. Vzor nie je zložitý, zvládnu ho aj začiatočníci a budeme dlhé stĺpiky aj spájať. Netreba sa však báť, všetko je v návode. Na túto detskú veľkosť som použila 100% luxusnú mercerizovanú bavlnu od Le Crochet Monique z rady Harmonic. Je to trojnitka a použila som 4 mm háčik. Veľkosť je 102 x 31 cm bez strapcov. Strapce majú 10 cm, takže celková šírka je 41 cm. Podľa vlastného uváženia môžete pridať strapce a veľký ozdobný gombík. Miesto gombíka môžete použiť aj šnúrku. Návody na šnúrky nájdete v zozname Rady a nápady. S týmto jednoduchým vzorom si môžete uháčkovať nielen pončo, ale prípadne letný šál či len vrab. A viete, čo je na tom ešte super? Tento vzor môžete použiť aj na uháčkovanie stredového obrusu. Je to na vás. Možnosti máte naozaj dosť, tak sa smelo môžeme pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko. Na tento vzor budeme potrebovať akýkoľvek počet párnych očiek. Pre túto veľkosť budeme potrebovať 66 reťazkových očiek. Ja urobím len kúsok, taký malý vzor, kde použijem 16 reťazkových očiek. Takže ideme 1, 2, 3, 4, 5, 15, 16. Čiže ja mám 16 reťazkových očiek, vy potrebujete 66 reťazkových očiek pre danú veľkosť. Ideme na prvý riadok. Budeme robiť krátke stĺpiky. Krátke stĺpiky budeme robiť takto z opačnej strany reťazky, čiže tu do týchto očiek, do spodného očka z reťazky, a prvý krátky stĺpik urobíme do druhého očka od háčika, čiže 1, 2. Krátky stĺpik. A do ďalšieho očka tiež krátky stĺpik. Čiže robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Robíme zo spodnej strany reťazky. A musíme mať, keďže vy máte 66 reťazkových očiek, čiže na konci musíte mať 65 krátkych stĺpikov, ja musím mať 15 krátkych stĺpikov. Takže pokračujeme po jednom krátkom stĺpiku do každého očka. Takže prvý riadok máme hotový, takto vyzerá spodná časť. Tu máme vrchnú časť. Takže máme prvý riadok hotový, vy máte 65 krátkych stĺpikov, ja mám 15 krátkych stĺpikov, čiže to je náš prvý riadok. Čiže tento prvý riadok. Ideme na druhý riadok. 4 reťazkové očká, 1, 2, 3, 4, nahradzajú prvý dlhý stĺpik a prvý reťazkový priestor. Otočím. Nie do tohto očka, čiže to máme vlastne ten prvý dlhý stĺpik. Očko preskočíme a do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko,
Očko preskočíme, do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Čiže robíme si také okienka. Čiže robíme tento druhý riadok. Jedno reťazkové očko, očko preskočíme, do ďalšieho očka dlhý stĺpik. A znovu jedno reťazkové očko, očko preskočíme, do ďalšieho očka dlhý stĺpik a takto pokračujeme, až prídeme na koniec. Jedno reťazkové očko, jedno očko preskočíme a do posledného očka dlhý stĺpik. Takže máme druhý riadok hotový. Ideme na tretí riadok. Budeme robiť také, akoby cikcaky. To znamená, na začiatku 3 reťazkové očka nahrádzajú prvý dlhý stĺpik. Teraz budeme robiť 2 dlhé stĺpiky spolu. Tie dlhé stĺpiky budeme robiť do dlhých stĺpikov z predošlého riadku. Čiže ideme hneď do tohto prvého dlhého stĺpika. Prevlečiem a prevlečiem cez 2 očka. Tu skončím a znovu nahodím, idem do ďalšieho dlhého stĺpika. Prevlečiem cez 2 očka. Na háčiku mám 3 očka, prevlečiem cez všetky 3 očka a jedno reťazkové očko. A znovu do toho istého dlhého stĺpika, čiže tu, kde sme robili posledný, prevlečiem, idem iba cez 2 očka, nahodím, ďalší dlhý stĺpik, čiže reťazkové priestory preskakujeme, dlhý stĺpik do ďalšieho očka, prevlečiem cez 2 očka, čiže mám 2 nedokončené dlhé stĺpiky, prevlečiem cez všetky 3 očka. Čiže spojila som 2 dlhé stĺpiky spolu a robím ich do dlhých stĺpikov z predošlého riadku. A jedno reťazkové očko. A znovu do toho istého očka nedokončený dlhý stĺpik, do ďalšieho dlhého stĺpika nedokončený dlhý stĺpik. Mám 3 očka, prevlečiem cez všetky 3 očka a jedno reťazkové očko. A znovu do toho istého očka nedokončený dlhý stĺpik, do ďalšieho dlhého stĺpika nedokončený dlhý stĺpik, mám 3 očka, prevlečiem cez všetky 3 očka a jedno reťazkové očko. A takto pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. Pozor, prišli sme na koniec. Ideme posledné vlastne spájať 2 dlhé stĺpiky, čiže nedokončený dlhý stĺpik. Pozor, tu na reťazkové očko preskočíme do ďalšieho očka alebo na vrch tretieho reťazkového očka z predošlého riadku. Urobíme tiež nedokončený dlhý stĺpik. Mám 3 očka, prevlečiem cez všetky 3 očka. Tu už reťazkové očko nedávame, ale urobíme ešte jeden dlhý stĺpik do toho istého očka, do toho posledného očka. Čiže máme tretí riadok hotový. Čiže tento tretí riadok máme hotový. Ideme na štvrtý riadok. Zase budeme robiť takéto okienka. Čiže na začiatku 4 reťazkové očka. Raz, 2, 3, 4, otočím. A budeme robiť dlhé stĺpiky do reťazkových priestorov. To znamená, tuto máme ten krajný dlhý stĺpik, tuto sme spájali a ideme sem, tu máme reťazkový priestor, tak do ňoho pôjde dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko. Toto spojené očko preskočíme a do reťazkového priestoru dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko a do reťazkového priestoru dlhý stĺpik. Pokračujeme, až prídeme na koniec. Reťazkové očko a dlhý stĺpik do reťazkového priestoru. Takže pokračujeme. A
A prišli sme na koniec, jedno reťazkové očko. Toto očko preskočíme a tu na vrch tretieho reťazkového očka urobíme posledný dlhý stĺpik. Takže máme už aj štvrtý riadok hotový. Jedna strana, toto bude naša lícová strana. Takže ideme na 5. riadok. Tu ideme si robiť tento riadok. Na začiatku 3 reťazkové očka nahrádzajú prvý dlhý stĺpik. Otočím. Budeme robiť 3 dlhé stĺpiky spolu do každého reťazkového priestoru. Takže tu máme prvý reťazkový priestor a 3 dlhé stĺpiky spolu. To znamená 3 nedokončené dlhé stĺpiky. 1, nedokončím. Druhý, nedokončím. Tretí, nedokončím. Na háčiku mám 4 očka. Prevlečiem cez všetky 4 očka a jedno reťazkové očko. Máme ďalší reťazkový priestor. Znovu 3 dlhé stĺpiky spolu. 1, 2, 3. Prevlečiem cez všetky 4 očka, jedno reťazkové očko. A ideme do ďalšieho reťazkového priestoru. 3 dlhé stĺpiky spolu. 1, 2, 3. Prevlečiem cez všetky očka, jedno reťazkové očko. A takto pokračujeme, až prídeme na koniec. 1, 2, 3. Cez všetky reťazkové očko. 1, 2, 3. Cez všetky reťazkové očko. 1, 2, 3. Cez všetky reťazkové očko. Posledný reťazkový priestor. 3 dlhé stĺpiky spolu. 3. Pozor, tu tiež reťazkové očko nedávame, ale dlhý stĺpik na vrch tretieho reťazkového očka. 1, 2, 3. Dlhý stĺpik. Čiže toto je naša lícová strana. Máme 1, 2, 3, 4, 5 riadkov. Máme hotových. Ideme na 6. riadok. Ideme si znovu robiť okienka. Čiže na začiatku 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4. Nahrádzajú prvý dlhý stĺpik a prvý reťazkový priestor. A teraz znovu budeme robiť dlhé stĺpiky do reťazkových priestorov. Čiže toto očko preskočíme, to spájacie. A dlhý stĺpik do reťazkového priestoru. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do reťazkového priestoru. Reťazkové očko, dlhý stĺpik do reťazkového priestoru. A tak si prejdeme celý riadok. No a prišli sme na koniec. Reťazkové očko. Očko preskočíme a na vrch tretieho reťazkového očka dlhý stĺpik. Čiže máme ďalší riadok hotový. 1, 2, 3, 4, 5, 6. riadok máme hotový. Ideme na 7. riadok. Znovu budeme robiť okienka. 4 reťazkové očka, 1, 2, 3, 4, otočím. A teraz budeme robiť dlhé stĺpiky do dlhých stĺpikov z predošlého riadku. Čiže reťazkový priestor preskočím a idem do dlhého stĺpika. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. A takto pokračujeme, až prídeme na koniec. Čiže robíme dlhé stĺpiky do dlhých stĺpikov a medzi tým máme jedno reťazkové očko. No a prišli sme na koniec, jedno reťazkové očko. Očko preskočíme a tu, čiže znovu na vrch tretieho reťazkového očka, dlhý stĺpik.
Takže máme ďalší riadok hotový. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ideme na 8 riadok. Znovu okienka. 1, 2, 3, 4 reťazkové očka. Otočím, nahradzajú prvý dlhý stĺpik a jedno reťazkový priestor. A znovu robíme dlhé stĺpiky do dlhých stĺpikov z predošlého riadku. Čiže len ten predchádzajúci riadok zopakujeme. A dlhý stĺpik. Reťazkové očko. A dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. Takže len opakujeme predchádzajúci riadok. Prišli sme na koniec. Reťazkové očko. Očko preskočíme a na vrch tretieho reťazkového očka dlhý stĺpik. Čiže máme. Takto nám to vyzerá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 riadkov máme hotových. Ideme na 9. riadok a budeme vlastne robiť tento riadok. To je riadok 1, 2, 3, 4, 5. Na začiatku 3 reťazkové očka. Otočím a robíme 3 dlhé stĺpiky spolu do reťazkových priestorov. Takže poďme. 1, 2, 3, prevlečiem cez všetky 4 očka, jedno reťazkové očko a do ďalšieho reťazkového priestoru 1, 2, 3, prevlečiem reťazkové očko. No a pokračujeme, až prídeme na koniec. 3 reťazkové. 3 reťazkové očko. 3 reťazkové očko. Ešte posledný reťazkový priestor. 3 dlhé stĺpiky spolu. Už nerobím reťazkové očko, ale na vrch 1, 2, tretieho reťazkového očka dlhý stĺpik. Takže máme 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. riadok máme hotový. Ideme na 10. riadok, budeme robiť okienka. Takže 4 reťazkové očka, 1, 2, 3, 4 nahradzajú prvý dlhý stĺpik a jedno reťazkový priestor, otočím a dlhé stĺpiky robíme znovu do reťazkových priestorov. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do ďalšieho reťazkového priestoru. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do reťazkového priestoru. Takže pokračujeme. Dlhý stĺpik. A prišli sme na koniec, jedno reťazkové očko. Očko preskočíme a na vrch 1, 2, tretieho reťazkového očka dlhý stĺpik. Čiže takto. To by mal byť 10. riadok, ak dobre počítam. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čiže to už máme. Tu sme, 10. riadok. Ideme na 11. riadok, znovu budú okienka. Nie, to sme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. riadok, tak to boli okienka. Áno, tu sme. Teraz ideme na 11. riadok a budeme robiť ten cikcak, tie 2 dlhé stĺpiky spolu. Takže na začiatku 3 reťazkové očka nahradzajú prvý dlhý stĺpik. Otočím a budeme dávať 2 dlhé stĺpiky spolu a budeme ich robiť do dlhých stĺpikov z predošlého riadku. Čiže ideme hneď do prvého, nedokončený dlhý stĺpik, do ďalšieho dlhého stĺpika, nedokončený dlhý stĺpik, prevlečiem cez všetky 3 očka a jedno reťazkové očko. A ideme ďalej znovu do toho istého. Vždy vychádzame z toho istého, kde sme vlastne robili posledný, ten nedokončený dlhý stĺpik. Takže nedokončený dlhý stĺpik
do ďalšieho dlhého stĺpika nedokončený dlhý stĺpik, prevlečiem cez všetky očka, reťazkové očko. A znovu nedokončený dlhý stĺpik do toho istého očka, do ďalšieho dlhého stĺpika, nedokončený dlhý stĺpik, prevlečiem cez všetky 3 očka a reťazkové očko. A takto pokračujeme ďalej. Prišli sme na koniec, čiže nedokončený dlhý stĺpik do toho istého dlhého stĺpika z predošlého riadku, očko preskočíme a do ďalšieho očka nedokončený dlhý stĺpik, prevlečem sa všetky 3 očka, reťazkové očko nedávame a ešte jeden dlhý stĺpik do toho posledného očka. Čiže máme ďalší riadok hotový. To máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 riadok máme hotový. Ideme na riadok 12 a znovu to budú okienka, čiže 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4, otočím a dlhé stĺpiky robíme do reťazkových priestorov, čiže toto je vlastne ten prvý dlhý stĺpik, očko preskočíme a do reťazkového priestoru dlhý stĺpik, reťazkové očko a dlhý stĺpik do reťazkového priestoru. Reťazkové očko, dlhý stĺpik do ďalšieho reťazkového priestoru a takto si to prejdeme celé. No, reťazkové očko, prišli sme na koniec. Toto očko preskočíme a na vrch tretieho reťazkového očka, čiže do posledného očka urobíme dlhý stĺpik. Takže toto je náš vzor. Urobili sme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 riadkov. Teraz sa nám už vzor bude stále len opakovať a budeme opakovať riadky 3 až 12. Čiže teraz pôjde riadok tento cikcak, okienka, 3 dlhé stĺpiky spolu, 3 riadky s okienkami, 3 dlhé stĺpiky spolu, okienkový riadok, cikcak, okienkový riadok. A znovu pôjdeme cikcak, okienkový riadok, 3 dlhé stĺpiky spolu a tak ďalej. Čiže riadky 3 až 12 budeme stále dokola opakovať, čiže týchto 10 riadkov a tento vzor zopakujeme 8 krát pre túto veľkosť, čiže musíme končiť riadkom s okienkami a potom, keď budete mať vlastne tých 82 riadkov hotových, urobíme si ešte 83. riadok pre túto veľkosť. Samozrejme, vy si môžete spraviť to opakovanie vzoru, koľko potrebujete, podľa toho, akú robíte veľkosť. Posledný riadok, nepárny riadok, musí byť ešte z krátkych stĺpikov. To znamená, na začiatku jedno reťazkové očko, ktoré slúži len na otočenie, otočím do prvého očka krátky stĺpik. A robíme po jednom krátkom stĺpiku do každého reťazkového priestoru a do každého dlhého stĺpika z predošlého riadku. Takže ešte posledný riadok si prejdeme krátkými stĺpikmi. Robíme do každého reťazkového priestoru, do každého očka a musíme mať rovnaký počet krátkych stĺpikov, takisto ako sme mali vlastne v tom prvom riadku. Čiže ja som mala 15 krátkych stĺpikov, tak musím mať tiež aj v poslednom riadku 15 krátkych stĺpikov. Keď máte 65 krátkych stĺpikov, aj v poslednom riadku musíte mať 65 krátkych stĺpikov. Takže posledný riadok je z krátkych stĺpikov. Aj do posledného reťazkového priestoru a pozor aj na vrch tretieho reťazkového očka.
ide krátky stĺpik. No šupa tam. Čiže takto nám to vyzerá. Čiže vzor sa stále opakuje, keď pozeráme. Čiže ho mám odtiaľto, potiaľto. To mám jedenkrát, odtiaľto, potiaľto. Druhýkrát, odtiaľto, potiaľto. Tretíkrát, odtiaľto. Štvrtýkrát. Tuto štvrtýkrát. Piatýkrát, šiestýkrát, siedmýkrát a tu ho mám vlastne 8-krát, ako som povedala, vzor 8-krát a ešte posledný riadok mám z krátkych stĺpikov. Prídeme na koniec, nezabudnú do posledného očka, teda krátky stĺpik. Ukončím. Čiže toto je náš základný obdĺžnik na pončo. Keď máte teda požadovanú dĺžku hotovú, pozašívame konce. No a keď máme konce zašité, tak z lícovej strany, ešte tu z pravej strany, z lícovej strany si pridáme strapce. Použijem veľkosť strapcov. Je približne nejakých 10 cm. A vlastne omotávam okolo kartónu 3-krát. Takže idem 1-krát, 2-krát, 3-krát. A dávame okolo každého toho krajného dlhého stĺpika tu na začiatku aj okolo toho krátkeho riadku. Čiže tu hneď a potom okolo každého toho krajného dlhého stĺpika. Teda zo spodu, lícovú stranu mám hore. Prevliekam, čiže okolo toho každého krajného dlhého stĺpika dávam strapce. Omotávam teda 3-krát. Raz, 2, 3. Okolo každého krajného. Čiže takto si to celé tú jednu jedinú stranu si len prejdeme a pridáme si takto strapce. No a prišli sme na koniec. Ešte aj tu do tohto posledného riadku, alebo vlastne to je prvý riadok, tu okolo toho krajného krátkeho stĺpika. Tiež naviažeme strapec. Takže mám strapce na spodnej časti. Teraz tu z tejto druhej strany, čiže tu mám strapce, tu sme začínali, toto je vlastne prvý riadok. Tu mám, na pravej strane mám strapce a tu na ľavej strane do
20. riadku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Do tohto 21. riadku si našijeme gombík. Lebo keď si to preložíme, aby nám tam vlastne ostal otvor vlastne na hlavu, kde budeme prevliekať. Čiže prišívam gombík z lícovej strany. Takto. Takže gombík mám prišitý. Teraz už hoci okolo vlastne ktoréhokoľvek riadka prevlečiem, ale približne by to malo byť tiež okolo toho 20. riadka. Záleží podľa toho, či to budeme teda stylovať ako pončo. Čiže tu mám 21, tu dám do 23. riadku. Mám predsa len väčší priestor. Čiže mám už aj gombík prišitý. Strapce mám, stačí už len zafixovať tvar. Môžete použiť mokrú fixáciu, suchú fixáciu, fixáciu pomocou pary. Najlepšia však bude samozrejme mokrá fixácia. A máme tým pádom hotovo. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania a Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku, Instagrame a aj na Vero. A nezabudnite sa mi pochváliť svojimi kúskami prostredníctvom sociálnych sietí. Už teraz sa teším. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si znovu niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!